Šlágrom mesiaca bol volejbalový zápas prvého s druhým Nitry s Prievidzou v stredu 15. novembra v Prievidzkej športovej hale. Predohrávka priniesla dobrý zápas predovšetkým zo strany Prievidze v modrých dresoch. V prvom sete sa do polovice setu súperi striedali vo vedení. Od stavu 15-14 Nitra už len doťahovala a set vyhrala Prievidza 25-21. Aj v druhom sa hralo vyrovnane do polovice, potom nasledovala exhibícia kohútov. Láne v závere 4 esami ukončil set. Domáci vyhrali 25-14. Prvý bod tretieho setu domáci hosťom darovali a zaváhanie VK predurčil vývoj setu. Hostia vyhrávali takmer celý set a zaslúžene ho vyhrali na 18 bodov a znížili na 2-1. V štvrtom začala Prievidza dobre, vyhrávala 6-1 a aj 10-4, ale hostia išli do vedenia, ktoré im vydržalo takmer do konca setu. Nevyužili však 6 setbalov a domáci sa tešili z výhry 31-29 a konečného výsledku 3-1. V nedeľu hrali Kohúti ďalší domáci zápas s mladým tímom Mijavy. Tréner domácich Richard Nemec nechal odpočívať v prvom sete Láneho a aj nahrávača Tóbala, ale poznať to nebolo a domáci ľahko set vyhrali 25-14. Aj v druhom sete domáci striedali, odpočívali ďalší hráči, ale obraz sa nezmenil. Prievidza vyhrala napriek snahe mijavskej mládeže rovnako 25-14. Posledný tretí set bol v závere vyrovnaný. Domáci opäť prestriedali, vyhrávali vysoko 19-13, potom sa však na ihrisku viac bavili, menej hrali a Mijava znižovala. Na výhru v sete to však nestačilo, VK vyhral set 25-21, celý zápas 3-0. Prievidza sa výhrou dostala na čelo ligovej tabuľky. Vy ste veľmi mladý tým, nie je žiadna hanba prehrať. Ako si videl ten zápas ty? Tak super, bol lepší v každej činnosti a robili sme veľa chýb na prihrávke. Ťažko to dneska bolo, no. Nezvládli sme ten tlak. Dobre, zaservovali. No ale v piatok ste porazili také jedno z tých lepších tímov, Svidník. Odprihrávali sme, zastačili sme sami servisom, dobre sme utočili, si myslím, a super. Nehral tak, ako by mohol hrať a sme to využili. Fungovalo nám dneska viac menej všetko. Dobre sme prihrávali, servisom sme tiež robili superové problémy a viac menej v pohode, s prehľadom sme to zvládli. Ešte sa vrátim k Nitre, minulý rok, pred minulý rok si hral Nitre. Ako ti to padne, keď ste ich porazili? Tak poteší to.